Petržalka aj tento rok pokračuje v tradícii novoročných koncertov. V Dome kultúry Zrkadlový háj vystúpil spevácky zbor mesta Bratislavy. Dnešný program je taký pestrý. Pán dirigent vybral naozaj z každého žánru. Jednak operné zbory, máme skvelého solistu Romana Kršku, aj ten má vlastne také operné vstupy. My chodíme dosť často do divadiela aj na koncerty a toto mi vyhodil Facebook, že novoročný koncert, tak sa teším a vôbec zborový spev je pre mňa fascinujúci. Program ma prilákal, ktorý som si prečítal v ponuke. Pod taktovkou dirigenta Adriana Kokoša na pódiu zazneli melódie najznámejších skladateľov ako Wolfgang Amadeus Mozart, Richard Wagner, ale aj slovenské ľudové piesne či 6 moravských dvojspevu Antonína Dvořáka. Novoročný koncert, tak je to oslava Nového roka, tak treba myslieť aj na to, aby to nebolo nič také ťažké, hlbavé, ale aby to bolo také trošku možno aj viac odľahčené. Napríklad, keď sú takéto koncerty, že s orchestrom, tak orchestre si volia programy operetné a my sme si takisto zvolili také populárny zborový program. Petržalka privítala nový rok vo veľkom štýle a zároveň Petržalčanom pripravila nezabudnutelný zážitok.